Dneska sme urobili hromadnú akciu Zdravý občan, zdravé mesto. Mali sme obrovskú účasť, prišlo 1500 ľudí. Taktiež, ako je zvykom z predchádzajúcej akcii, sme robili merania tuku, tlaku, cholesterolu, očného tlaku a CO2 pre občanov bezplatne, s tým, že dostali ešte aj vitamíny proti chrípke. Zároveň na tomto podujatí sme ustanovili základný rekord pre Guinnessovú knihu rekordov v uvarení kapustnice, v množstve uvarenej kapustnice na jednom mieste. Uvarili sme 420 litrov kapustnice, vydali sme 1200 porcií. Dnešný program bol taktiež veľmi zaujímavý. Mali sme tu vystúpenie majstra N, mali sme tu vystúpenie skupiny Boniem Party Group z Namibie, bola tu Vicky Matušovová a taktiež tu bol svetoznámy cyklista Jozef Zimovčák, ktorý prešiel na tom svojom špeciálnom bicykli Tour de France, Giro d'Italia a Vueltu. Chceli sme zapájať občanov do nejakej aktivity, preto sme spravili takú malú trasu, 50-metrovú, ktorú si mohli prebehnúť aj deti, aj dospelí. Každý, kto to prebehol, dostal od nás dar ako tričko s lokom Zdravý občan, zdravé mesto. A taktiež bola aj jazda pre zdravie, bola to jazda na bicykloch s Jozefom Zimovčákom. Dobrý deň, ako sa vám zatiaľ páči dneska na tejto akcii? Hezký dobrý den, nádherné prostředí, jsem milé překvapen i těmi stezkami, které tady jsou. Potkal jsem skupinu cyklistů, s kterými probrali problematiku konce sezóny, tak výborná, hlavně ty lidi, ty děti tady, takže mně se to velmi líbí. Vy ako športovec, čo odporúčite ľuďom, aby robili pre svoje zdravie? Já bych doporučil, aby začali u sebe, aby chtěli. To je základní věc, buď chci nebo nechci, protože my máme dneska ten komfortní možnost, že nemusíme vůbec nic a je to na nás, pro co se rozhodneme a tady bych doporučil, že ten sport je významná záležitost v tom, že ten svět se vám zdá kolikrát lehčí, ale ty komplikace, které máme všichni, naprosto přirozené, dokážeme s nimi, nechci říct se poprat, ale je snášet daleko lépe. Já vzlétám k bájným rozměrům, můj chod se blíží k závěru, už znám to svoj. Každý rok to budeme opakovať pravidelne. Môžeme to považovať za 0. ročník. Dnešná akcia je veľmi pozitívna v tom, že nám vyšlo počasie a dúfam, že nám vyjdú aj voľby. Hallelujah.